Dobrý no, ja dneska proste som už dostal 3 aury, ale nenatočil som to, takže vítajte u nového videa. Dneska natáčam s tvojou kamarátkou, takže a ja tu budem hľadať aury a možno sa vám tu niekedy počas videa ozvem, aby som povedala, koľko tých aurier mám. No, dokonca už mám prvú auru v tomto videu, no proste poviem vám lokácie. Jedna aura bola tu, kde mám myšku, radšej vám to na videu aj zakružkujem. Potom jedna bola tuto v tomto domu a ďalšia bola, keď ste pozerali minulé video, tak jak som išiel tade a zbieral tie candies, tieto, candy cane, tak ste mohli vidieť, že tuto bola jedna aura, teda myslím, že o dom ďalej. Niekde proste takto na dome, myslím, že tam alebo tam bola jedna aura. No hej, tuto bola aura. No tak, to boli všetky aury, čo som zobral mimo natáčania a dostal som za to achievement Impossible. Niekedy sa proste stane, že omylom nestlačím nahrávanie, ale pritom som ho stlačil. No, alebo sa mi stane to, že som stlačil nahrávanie, ale nestlačil som budík. Proste to je na tomto najhoršie. Dúfam, že za to nedostanem žltý dolár, no. Viem, že som, keď sa tak pozerám, viem, že som vo vesmíre vynechal veľa aurier. Tak sa tam môžeme ísť pozrieť. No. Viem, že to je aura. Ty jo. Nechápem, ako všetci dokážu mať také obrovské aury, však ja to vidím až sem a to som na druhom konci mapy. Pozri. A to kde našla? Ja neviem, to niektoré sú exkluzívne. Niektoré boli eventy. Jaj, niektorí sú takto. Shooting Star aura. No a tam môžete vidieť, že som fakt slepý, keď som tu prehľadával celý vesmír. Zase vesmír na čas, to tak vyzerá. Ako si môžete pamätať video niekedy, si pre auru musíte skočiť. Takže hej, pamätáte si, skákal som tu pre aury. Ukážem vám rovno kde. Do tejto jamy, predsa. Pamätáte? Pokiaľ ste to video videli. A pokiaľ nie, tak si to rýchlo pozrite, aby vám neuniklo, ako si zobrať aury. Ináč zatiaľ sa mi len jedenkrát stalo, že som nenatočil aury. Dobre. Infinity Vortex aura je legendary, radšej poď do vesmíru, tam sú super aury. Normálne teleportom. Tak. To ide? No. Teraz kam? OK, môžete si pamätať, že som tu našiel aj veľa aurier, napríklad ako neviem, ktoré aury. Ale môžem vám ukázať napríklad Sun Aura. To je strašne cool. Jak držím to slnko. Tak ja radšej idem do Volcano. Tam som ešte nezobral, tam som ešte nebol. OK. No, jej danenky, to je za Game Pass. Game Pass si kúpim, ale nemám na ňo ešte peniaze. Hovoril som, že za to ešte platím. Jo! Do lavy môžem vkročiť? Som jak mohol vedieť? Power up aura. No, tak ja idem ďalej. Lava aura.
Počkať, vy ste ešte nedali like a odber, tak to rýchlo napravte. No a... Aha. Ja viem, prečo to je legendárne, však to je v strede lávy neviditeľné. Dobre, mohli to dať za mýtické, keď už tak chcú to dávať do lávy. Very well done, už mám achievement. Ináč som smutný, že som nenahral tie aury. No ale raz, keď som s Bobom natáčal, určite si pozrite na video, ktoré sa volá Naše prvé video, pretože tam som spravil aj takú chybu, že už to mohlo byť aj dokonca 5. video. Len ja som taký blbý, že najprv som nemal ešte nastavené studio a natáčal som, takže mi to nahralo len 5 minút. To mi tak podarilo 3-krát, teda dokonca malo vysť 6 nových, teda 6 prvých videí. No ale to by som musel mať o 1 IQ viac a nebyť taký blbý ako som. Že fakt ja som raz nezapol natáčanie, keď som hral s Bobom proste Scary Elevator. To bolo ešte pred prvým videom. No ja som potom tak proste idem zastaviť nahrávanie a tak zrazu vedia, nenatáčam. Tak proste, neviem. A to sa mi aj teraz stalo, ale našťastie nie je na konci videa. Proste... Na zapnutie videa som blbý. Mystic Aura. Som si myslel, že tam je Mythic Aura. Null Aura. Dio. Exkluzívna aura. No. A ja by som trošku poflexil. Neviem prečo. Tak ukážem nejakú strašne náročnú auru. Vy ste mohli vidieť, jak som ju zobral na mojom Risk Taker aura. Jo, aha. Tak to... Počkať, ja si pamätáte si video, kde som skiakal do tej jamy? To už som spomínal. Tak na tom videu ste mohli vidieť, že som dostal Risk Taker 2. Tak asi takto. Risk Taker version 2. Ale ukážem vám ešte moju... Tuto som ešte nevidel. Aha. Tak aj táto je dobrá, ale zatiaľ tie, ktoré som si už prezrel, moja obľúbená je táto. Koľko máš avier? To vidíš v rebistuch. To není zo 466, to je z 538. Áno. To môžeš vidieť aj na obraze tej hry. No ja potom ešte budem si prezerať nové aury a tak. Ináč pokiaľ vám omylom nezakrúžkujem tie aury, kde boli, tak budem na to skúsiť mysleť. A dúfam, že na to nezabudnem. Pretože ja fakt niekedy dokážem byť taký blbý, že na to zabudnem a ešte dobre. Toto bude podľa mňa mýtická! Epická. Som smutný. Ale už tá hudba je celkom dobrá. Počkať, neviem, či mám zapnutý speaker, alebo mám zapnutý normálne. Vidíte to, čo ja? Nová Candy Cane. To je z eventu. Ale prečo skáčem dole? Však tam bola aura. No, môžete vidieť, že fakt som blbý. Ale za toto je nejaká exkluzívna aura.
A mne chýba posledných 11 na získanie exkluzívnej aury. A do toho túto takáto aura. Počkať, crazy aura. Tu si musím dať. Stane sa zo mňa blázon. Počkať, ja mám teraz šancu sa pozrieť na... Ne. Počkať, on dal teleport. To je ľahké. Dokážem aj ja. Ukáž. Prosím, nech tá aura není exkluzív. A kde je ten týpek? Týpek, stoj! Exkluzív! To ne. Pozriem sa, že čo chcú za tú exkluzívnu auru. Ukáž. Viem, že sa volá Goldly. Tá aura. Dobre, už som na Rare. Už som na Epic. Stále som na Epic. Už som na Legendary. Tak už len trošku. Už som na Mythic. Tak. Rezrem všetky. Aha. Uh. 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 Dobre, neviem čo za to chcú. No. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Určite zanechajte like a odber. Nezabudnem to zakružkovať. Tak, čus, čus, čus. Ahojte.